Prúdové lietadlá nasycujú našu oblohu vysokojedovatými nanočasticami kovov a chemickými látkami. Tento videozáznam je len ďalšou dymiacou hlavňou, potvrdzujúcou túto skutočnosť. Žiadnym rozumným argumentom sa nedá poprieť, že toto prúdové lietadlo sprejuje. Atmosférické experimenty na našej oblohe sú skutočné a prebiehajú. Každý jeden z nás je súčasťou tohoto obrovského smrtonosného experimentu. V tejto záležitosti nemáme vôbec na výber. Klimatické inžinierstvo je najväčší úder, ktorý kedy ľudská rasa zasadila všetkému životu na Zemi. Intenzita nasadenia programov úpravy počasia sa stabilne zvyšuje už 60 rokov. Historické dáta to dokazujú bez najmenšieho tieňa pochýb. Ozónová vrstva bola poškodená. Kolobeh vody v prírode bol úplne narušený a spôsobuje suchá a povodne. Náš vzduch, pôda a voda sú už naskrze kontaminované týmto toxickým spadom zo sprejovania. To množstvo akademikov, vládnych úradníkov a súkromných agentúr, ktorí klamú, buď aby ochránili svoje výplaty, alebo aby ochránili svoj stav mysle, je ďaleko za hranicou pochopenia. Zatiaľ, čo celá vedecká obec zaoberajúca sa atmosférou diskutuje o probléme geoinžinierstva, nikto z nich nepriznáva, že toto je už dávno naplno spustené. A už vôbec nepriznajú, že každý živý organizmus vrátane každého jedného z nás musí teraz vdychovať tieto jedovaté látky, ktoré sú sprejované do nášho ovzdušia. S každým dychom sú naše telá znečisťované týmito biologicky dostupnými ťažkými kovmi, ktoré na nás padajú. A toto nám potvrdili aj laboratórne rozbory. Skutočnosť, že tieto programy vôbec jestvujú, a to percento ľudí, ktoré je ochotné o nich klamať, je naozaj tragickým svedectvom morálnej degenerácie moderného človeka. Čelíme veľmi naliehavému výberu. Môžeme sa zobudiť a pridať sa do boja za spoločné dobro a pre budúcnosť našich detí. S našou prvoradou úlohou upozorniť verejnosť a následne zastaviť toto celosvetovo prebiehajúce šialenstvo klimatického inžinierstva. Alebo pôjdeme všetci ku dnu a loď sa už potápa. Povstaňte. Začnite sa ozývať a pridajte sa k nám v tomto rozhodujúcom boji o život na Zemi. Toto bol Dan Wigington z geoengineeringwatch.org.